Hola amigos, bienvenidos, ahojte, vítajte pri ďalšej lekcii španielčiny. No takto nejako začínam svoje podcasty Španielčina jednoducho. No a pre koho je toto video alebo audio podľa toho, či ma pozeráš na YouTube alebo počúvaš na Spotify, tak pre vás všetkých, ktorí sa chcete dozvedieť, čo všetko sme sa naučili v septembri, my, naša komunitka, teda ľudia, ktorí odoberajú moje podcasty Španielčina jednoducho. Ak ich neodoberáš a nemáš platený odber, tak nič sa nedieje, kľudne si vypočuj, čo všetko sme zvládli, pretože na konci si dáme kvíz. Dáme si kvíz toho, čo by si mal vedieť. Čiže ak odoberáš, tak si zopakuješ, že toto som sa naučil, toto som sa naučil, toto neviem, idem sa vrátiť k podcastu. A ak neodoberáš, tak aspoň si môžeš overiť, že či to vieš, alebo či by bolo dobre možno sa to naučiť. Takže poďme na to. Ako dobre viete, tak ja nahrávam podcasty na Spotify, aj Patreon. Na Spotify sú audiolekcie a na Patreone máš okrem audiolekcií možnosť aj videolekcií. No a čo sme sa naučili za mesiac september? V mesiaci september si sa so mnou naučil všetko zo školského prostredia. Mali sme tému, kde sme sa bavili o škole, školskom prostredí, čiže naučili sme sa vokabulário a mali sme tam aj pekný krátky text na preloženie a porozumenie. Ja som ho nahovorila po španielsky, ty si si ho mohol napočúvať a potom sme si ho rozobrali. Okrem školského prostredia sme sa venovali aj gramatike samozrejme. Robili sme 4 koncovky podstatných mien, pri ktorých si vždy budeš istý, že ide o ženský rod. Teda, že tam dáš el artículo, la, lebo la je ženský rod. Takže, ja som ti povedala, pri ktorých 4 koncovkách, keď ich budeš počuť, pôjdeš vždy o ženský rod, že si môžeš byť istý alebo istá. A samozrejme sme si to nabalili riadnym vokabuláriom. Teda všetky tie 4 koncovky sme si dali slovnú zásobu. Okrem toho sme sa bavili, čo sa týka gramatiky, o gerundiu. Gerundio je absolútne rozšírená veľká téma. Ty už možno poznáš tú základnú vec, a to je prítomný priebehový čas, kedy používam sloveso estar a gerundio. Čiže musím vedieť vyčasovať estar a k tomu dám gerundio a vznikne mi prítomný priebehový čas. Tomuto sme sa už venovali v podcastoch veľakrát. Teraz sme si to zhrnuli, zopakovali, ale keďže sme sa bavili predtým v lekcii o školskom prostredí a veľakrát sa tam objavilo gerundio, ale nie ako prítomný priebehový čas, tak mi prišiel dotaz. Peti, prosím ťa, prečo je tam gerundio a nie je tam estar a je to tam 2 alebo 3 krát v tom texte, čo si nám dala? Takže som si povedala. Dobrá otázka? Ja milujem, keď ste všetci zvedaví, lebo ja som zvedavá, keď niečo neviem, či to musím rýchlo naštudovať. Takže urobila som to, že som natočila pre vás, nahrala pre vás ďalšie podcasty, kde sme sa venovali gerundiu do hĺbky, okrem teda toho prítomného priebehového času, kedy sa môže gerundio objaviť v našom texte, v našej španielčine, ako sa používa, že to môže byť ako spoločník, môže to byť ako adverbio de modo, teda príslovka, spôsob a tak ďalej. To je už nuda tá gramatika, že? Takže gerundio, to bolo jedna veľká časť septembru, kedy sme to študovali do hĺbky. A ďalej som pre teba nahrala aj meditačnú lekciu pred zaspávaním, pretože ja mám rada podcasty na zaspávanie a poučúvam aj také joginské niekedy, keď tam je taká tá hudba frekvenčná, môžeš zaspať. A ako dobre vieš, tak najviac sa nám ukladá do hlavy alebo do mozgu tie veci, ktoré zažívame ako posledné počas nášho dňa. A tak si hovorím, že natočím ja meditačnú lekciu pred zaspaním. Čiže urobila som veľa fráz, dali sme do toho meditačnú hudbu. A táto lekcia je určená na to, že si dáš slúchatka, alebo teda si pustíš tak jemnučko svoj telefón a zaspáš pri tom, ako Petra ti tam vypráva tie frázy. Sú tam použité slova, slovná zásoba, ktorá sa veľmi často opakuje, ale robí možno problém, lebo je tam aj minulý čas, viacej minulých časov, budúci čas, kondicionál a tak ďalej. A keď to budeš počúvať pred zaspávaním, tak tá forma sa ti vlastne uloží a ty okrem toho jedného slova sa budeš to vedieť použiť vo viacerých tých spôsoboch. Takže to bola ďalšia vec, ktorú som pre vás nahrala. A ďalej som pre teba nahrala aj lekciu, kde sme sa venovali slovesu quejarse
a darse cuenta. Quejarse je perfektné sloveso, pretože znamená sťažovať sa. A ľudská vlastnosť je aká? Ľudia sa radi sťažujú, že? A moja učiteľka španielčiny hovorí tiež, že Španieli sa tiež radi sťažujú, tak si hovorím, perfektná lekcia, dáme si na quejarse, sťažovať sa, lekciu. A ďalšie slovné spojenie, ktoré je veľmi často používané a podľa mňa je veľmi dobre ho vedieť, je darse cuenta. Takže darse cuenta bola ďalšia časť, ktorú sme sa v audiu učili. No a samozrejme, keďže nám začalo už jeseň, tak ja som september uzatvorila témou El Otoño, pretože ja rada vyučujem a pripravujem lekcie španielčiny aj tak, že sa bavíme na nejakú tému, ako tá bola aj napríklad tá škola. A posledná zase téma bola jeseň, kde sme si prebrali vokabuláriu základné o jeseni a potom sme tam mali zase krátky príbeh na počúvanie, rozobratie a tak ďalej. Moji žiaci takisto dostali aj písomnú formu všetkých týchto podcastov, takže mohli na to ešte mrknúť, okrem toho, že počúvajú, tak si to môžu aj pozrieť tí pilní, lebo veľa ľudí nemá čas čítať, takže tie audiolekcie sú práve pre tých ľudí, čo sa stále niekde naháňajú, nemajú na nič čas, takže využívajú čas práve tým, že idú do práce, alebo idú na bicykel, alebo na korčule, alebo kočíkujú, venčia psíka, vtedy si pustia do ucha španielčina jednoducho. No ale potom tu mám aj veľa začiatočníkov, ktorým chýbajú videolekcie, hlavne na začiatku, kedy chcú vidieť, ako artikulujem a spájajú si to s tými obrázkami a im to tam ukazujem, ak sa to časuje. A preto som vlastne pred 3 mesiacmi začala nahrávať na Patreone aj videolekcie. No a čo sme sa naučili vo videolekciách? Videolekcia každý týždeň pribúda jedna, každú nedeľu. Audiolekcie 2-krát do týždňa, videolekcia 1-krát do týždňa a ty si môžeš vybrať formu, ktorá ti vyhovuje. Aké videolekcie sme sa naučili? Takže za september to boli los deportes, teda športy. Hovorili sme si, aké športy máme a tak ďalej. Ďalej, sloveso comer a sloveso comerse, pretože toto je častá otázka, kedy je to verbo klasické comer a kedy je to reflexívne, comerse, ako ho použiť. Takže to sme si vysvetlili. Na toto je inak aj jedna staršia lekcia, audiolekcia. Potom sme pre začiatočníkov som pripravila základné otázky a odpovede, keď sa s niekým zoznámiš. Pretože keď sa začiatočník začne s niekým baviť aj v škole napríklad, alebo v novej práci, tak čo sú tie základné otázky, ktoré by mal vedieť položiť tomu kolegovi, kamarátovi, novému, alebo spolužiakovi, ak chodí na univerzitu napríklad. Takže aké také základné otázky by mal vedieť v španielčine položiť, ale takisto musí na ne vedieť aj odpovedať. Takže takéto základné otázky a odpovede pri zoznamovaní, tak na to bola videolekcia. No a takisto bola videolekcia aj na tému La Familia. La Familia je rodina. No a my sa dostávame k druhej časti našho podcastu. Podcastu, je toto podcast, video, neviem. To je jedno. A to je ten kvíz. Takže poďme na kvíz. Či si sa naučil so mnou? Či si pamätáš, keď nie, no tak si budeš opakovať. Na to tam máš tie lekcie, že ich môžeš počúvať do Aleluja. A ak neodoberáš, tak si aspoň môžeš povedať, že toto by som vedel. Alebo toto je zaujímavé, chcem to vedieť. Dieta Petra, idem si ju naštudovať. Takže ideme najskôr na slovnú zásobu. Nebude to veľmi dlhé. Naozaj som vybrala z každej lekcie 1-2 slovíčka. Dobre, dáme si 10 slovíčok, takže si rátaj na prstoch, koľko si mal správne a kľudne mi to potom napíš do komentáru, že Peti, ja som zo slovíčok mala 2 z 10, alebo 6 z 10, alebo 10 z 10, ja ti zatýskam potom. Takže poďme na to. Sú to z lekcie. Tak, ako by si povedal peračník? Estuče. El estuche. A máš prvý bod. Ideme na dvojku. Ako je zošit? V škole používame zošit. Aj keď sa učíš španielčinu, potrebuješ zošit. Zošit je cuaderno. El cuaderno. Čo tak nožnice? Aj to sa objavilo v našom texte. Tijeras. Las tijeras. Kvalita. Calidad. La calidad. Priateľstvo. Amistad. La amistad. Včela. Abeja. La abeja. Ideme ďalej. Rátaš si? Tekvica. Mali sme tu el otoño, jeseň, takže tekvica. Kalabasa. La kalabasa.
prší plášť, keďže na jeseň veľa prší. Prší plášť, dobre slovko. Chubasquero. El chubasquero. Horúca čokoláda. Keď je vonku zima, tak človek si dá buď čaj alebo horúcu čokoládu. El chocolate caliente. El chocolate caliente. A keďže sa nám na jeseň blíži aj Halloween, tak ja som vám tam dala také ťažšie sloveso. Pre začiatočníkov býva ťažšie. A to je sa zamaskovať alebo preoblieť sa. Čiže verbo reflexivo. Ako keď si dáš na seba tú masku nejako, že sa za nejaké strašidlo prezlieť napríklad, tak to preoblieť sa je disfrazarse. Disfrazarse. Píšeš to disfrazarse. Disfrazarse. Takže napíš mi, koľko si mal správne z týchto 10 slovíčok. Ak počúvaš podcasty, tak podľa mňa 10 alebo aspoň 8. Ďalej. Naučil si sa určite aj jedno sloveso, ktoré nie len jedno, veľa, ale jedno som sem dala ako tiež kvízik. Či vieš? Nepravidelné sloveso seguir, teda nasledovať. Inak mali sme ho aj v šorte alebo v reelse na Instagrame, čiže to by si mal vedieť, seguir, nasledovať, niečo. Napríklad aj na Instagrame, pokiaľ niekto niekoho sleduje, má sledovateľov, tak to sú seguidores. Hej, lebo ho nasledujú seguidores, ľudia, ktorí nasledujú niekoho. Čiže sloveso seguir je nasledovať. No a schválne, vieš ho vyčasovať? Sloveso seguir, píšeš to se-gu-ir. Ja to vždycky v každej lekcii hovorím takto, pretože nie každý má videolekcie, niektorí majú len počúvanie, takže aby si to viacej načítaval. Čiže seguir, segir, nasledovať. Ako je prvá osoba? Jo, sigo. Tu, sigues. El alebo ella, on, ona. Sigue. A teraz pozor, nosotros, není to si, ale seguimos. Počul si? Prvé tri bylo sigo, sigue, sigue. Ale teraz nosotros a vosotros je seguimos. Vosotros, seguís. A ellos, opäť, siguen. Čiže pri nepravidelných slovesách, to sme si už tiež veľakrát hovorili, sú také dve najčastejšie skupiny. Prvá je tá, že prvá osoba sa mení. Napríklad sloveso tener, yo tengo. A potom je to už veľmi jednoduché, tú tienes, ella tiene. A potom je to také, kde sa menia všetky osoby okrem nosotros a vosotros. Tam je to ako keby pravidelné. Čiže seguir je e, s, e, seguir. Ale yo sigo, tu sigues, el sigue. A nosotros, vosotros, seguimos, seguís. A ellos siguen. My to preberáme v podcastoch naozaj jednoduchšie, máme na to viac času, my ideme ďalej. A ja tu mám pre teba ešte ďalší kvíz a to sú frázy. Takže poď, či vieš preložiť také krátučké nejaké slovné spojenie alebo fráziky, ktoré sa objavili v našich podcastoch. Poď sa naučiť. Ako by si povedal, že vstúpiť do triedy. Dobre? Sloveso entrar je vstúpiť. Som ti pomohla. Vstúpiť do triedy. Prítomný čas. Entra a su clase. Vstúpi do svojej triedy. Entra a su clase. Ďalej. Ako by si povedal, že dievča sa smeje? Vidíš nejakú dievčinu? Sa smeje, pretože dievča sa smeje. La chica se ríe. Sloveso reír se, smiať sa, rehotať sa. Ja si to pamätám to r, lebo to je reír se, rehotať sa. Si to podobá, že? Aspoň mne sa to podobá. Takže rr, reír se, rehotať sa. La chica se ríe. Dievča sa smeje. Poď ďalej. My sme v tých meditačných frázach mali aj takúto vetu. Ja som chcela, aby si použil sloveso crear a zapamätal si sloveso crear, čo znamená niečo vytvoriť, stvoriť, crear. To dáva zmysel, že crear, niečo vytvoriť. Takže bola tam takáto frázička. Boh stvoril svet za 7 dní. Čiže použili sme sloveso crear. Chcela som tam dať sloveso svet, to sa používa veľmi často, a ešte aj nejaké číslo pre začiatočníkov. Ako by to teda bolo? Boh stvoril svet za 7 dní. Dios creó el mundo en 7 días. Sloveso crear sme mi dali do minulého času jednoduchého.
A to sme tiež preberali niekedy. A keď to nevieš, nič sa nedeje, ale na počúvanie, na zaspávanie si to pekne zapamätaj, že je tam dlhé O v tretej osobe jednotného čísla. Creó, on, él alebo ella creó, vytvoril. Dios creó el mundo en siete días. A teraz mám výbornú frázu pre teba. O čo ide? Napríklad, prídeš do nejakej debaty a ty si tam predtým nebol a chceš vidieť, o čo ide. Tak o čo ide? O čo ide? Alebo o čo ide v tom filme? O čo ide? Veľmi dobrá fráza. De qué se trata? De qué se trata? De qué se trata? O čo ide? Ďalej sme tam mali aj krásne slovné spojenie, že cítim paniku, pretože sloveso sentir, cítiť. Sentir, nie sentar, to je sedieť. Sentir, cítiť, sa to mýli na začiatku. Cítim paniku. Siento pánico. Siento pánico, cítim paniku. To sme tam tiež mali v texte. A teraz to sloveso kechar, sťažovať sa. Áno? Kechar se, sťažovať sa. Kechar je sťažovať. Takže poďme si použiť kechar se, sťažovať sa. Ako by si preložil? Sťažujem sa na svoju prácu. Me quejo de mi trabajo. Me quejo de mi trabajo. Sťažujem sa na svoju prácu. Ďalej a posledné. Takže, ako by si preložil urobiť chybu? Pretože v tomto často sa robí chyba. Keď niekto sa povedá, že urobiť chybu, povie hago error. Sloveso hacer robiť tuto nepoužijeme. Urobiť chybu sa povie cometer un error. Cometer un error. Cometer je ako spáchať, urobiť, hej, ale nie hacer. Tam nikdy nepoužij sloveso hacer urobiť chybu, ale cometer. Cometer un error. Urobiť chybu. No a ty si určite neurobil chybu, že si si pozrel toto video, pretože si sa dozvedel, čo som sa mal naučiť za september s Petrou, alebo čo sa oni naučili za september s Petrou a idem sa na to teda mrknúť. Nech sa páči, ja ťa vítam na Spotify, Patreone, ako chceš. A chcem ti len povedať, že toto, čo sme si tu dneska vyskúšali, keď si predstavíš veľký kýbel s pieskom, máš kýbel plný piesku, tých zrnok, tak dneska si sa so mnou naučil iba jedno malé zrnko z toho, čo my sme sa naučili za mesiac september. Takže ak sa chceš pridať do našej malej skupinky nadšencov španielčiny, či už na Instagrame, kde sa učíme dennodenne nejakých pár slov, tuto na YouTube, alebo ak počúvaš na Spotify, na Patreone, všade máš dvere ku mne otvorené, ja budem veľmi rada za to, že mi budeš dôverovať, že ťa môžem previesť touto cestou, budem sa snažiť to robiť čo najlepšie. A v oktobri nás zase čakajú super lekcie, či už príbehy, gramatika, slovíčka, opakovačky a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže teším sa na október, je tu október, poďme študovať ďalej. Maj sa krásne a vidíme sa na budúce. Ahoj, adios!